ktoré sa zasadzujú za ľudské práva, za spravodlivejšiu, rovnejšiu, slobodnejšiu spoločnosť. Dnes tu budeme hovoriť v mene organizácií, ktoré by som na začiatok vymenoval. Je to jednak organizácia Amnesty International, Slovensko, iniciatíva Inakosť, Intimita, Možnosť voľby, Neon, Poradňa pre občianske a ľudské práva a Sapling. Pri príležitosti Medzinárodného dňa žien sa tu stretávame preto, aby sme pomenovali niektoré zásadné problémy a výzvy, ktoré v tejto oblasti na Slovensku dlhodobo máme. Problémy, ktoré dlhodobo vláda Slovenskej republiky neadresuje. A pripomíname to na tento deň aj preto, že tento deň má vznešený odkaz a históriu, ale zároveň dlhé roky sa stal len akýmsi symbolickým krížikom v kalendári, kedy ženy dostanú nejaké priaznivé, milé slová, prípadne kvety. Ale to, čo my dnes chcem veľmi jasne povedať, že kvety nestačia, potrebujeme skutočné ľudské práva, ich garancia a ochranu. Ženy na Slovensku stále čelia systémovému násiliu, diskriminácii, nenávisti. My sa teda dnes pozrieme z viacerých uhlov pohľadu na problém ľudských práv žien a ďalších súvisiacich tém. Každá organizácia, ktorú som spomenul, v podstate vystúpi s krátkym príspevkom na základe toho, čo je ich kľúčová téma v tejto oblasti. Musím ospravedlniť na začiatok Možnosť voľby a Sapling. Tieto organizácie sa z dôvodu práce neschopnosti nemohli zúčastniť, takže ja stručne vlastne zosumarizujem, čo chceli tieto organizácie povedať. Začnem ale teda s niekoľkými informáciami v mene Amnesty International. My pri príležitosti Medzinárodného dňa žien upozorňujeme primárne na to, že Slovensko, ak sa bavíme o sexualizovanom násilí, znásilneniach, stále nemá dostatočnú legislatívu, ktorá by ženy a dievčatá chránila. Minulý rok a v podstate odvtedy každý mesiac možno počúvame o novele trestného zákona, čo sa tam spravilo zle, dobre, čo sa muselo opravovať. Ale v zásade jedna podstatná vec tam nebola od začiatku. A to je nová definícia znásilnenia založená na absencii súhlasu. Treba povedať, že táto definícia už prešla širokou diskusiou odbornou, dokonca na základe výskumov verejnej mienky, ktoré Amnesty International robila 3 roky po sebe, je zrejme, že takáto definícia má oporu aj v verejnej mienke. To znamená, že ak sa niekedy bavíme o ľudskoprávnych témach s tým, že nie je zosúladená možno nejaké odborné náhľady a väčšinová verejná mienka, tak v prípade definície znásilnenia založenom na súhlase takúto unikátnu zhodu máme. Napriek tomu, to, čo nám asi zostalo len ako nejaká pachuť, je to, že keď sme sa bavili o násilí na ženách, tak sme počúvali výroky niektorých poslancov o tom, ako si to ženy nemôžu pamätať, ako si to vymýšľajú a podobne. Takže si určite spomínate, že súčasťou návrhu na začiatku nebola žiadna výraznejšia ochrana žien pred násilím, ale naopak to bol pokus tú ochranu znížiť skrátením premlčacích lehôd. Dodnes teda túto definíciu nemáme. My vyzývame vládu Slovenskej republiky, aby si plnila svoje záväzky v tejto oblasti a definíciu znásilnenia založenú na súhlase prijala. Ako vidíme v praxi, nie je problém pomaly asi každý mesiac opravovať trestný zákon, takže nič nebráni tomu, aby na 1. marcovej alebo ďalšej schôdzi bola takáto definícia, ktorá, ako som už spomínal, prešla odbornou debatou prijatá. Ďalšími problematickými oblastiami, na ktoré za Amnesty International chcem upozorniť, sú samozrejme hospodárske a sociálne práva. My sme v Amnesty minulý rok publikovali rozsiahlý komplexný výskum Nedosiahnuteľná potreba bývať, kde sme odhalili aj mnohé problémy, ktorým čelia ženy, takisto rodiny, kde sa o výchovu starostlivosť o deti stará teda len jeden rodič. Vo väčšine prípadov sú to práve ženy. Tam vidíme, že práve ten dešpekt voči právu na adekvátne bývanie spôsobuje enormné problémy, uvrháva ľudí do chudoby a ďalších problémov. Aj tu platí, podobne ako pri tej predchádzajúcej téme, ktorú som spomínal, že štát vie, čo má robiť, mohol by to robiť, má na to kapacity, ale dlhodobo jednoducho svoje povinnosti v tejto oblasti zanedbáva. Takisto v našom výskume sme odhalili to, ako práve nedostupnosť napríklad verejného nájomného bývania
a adekvátneho bývania spôsobuje to, že niektorým ženám sú napríklad odobraté deti zo starostlivosti len preto, že vzhľadom na tú situáciu, ktorá na Slovensku je, to znamená, že verejné nájomné bývanie je v troskách, sociálne služby v mnohých prípadoch nefungujú tak, ako fungovať majú, podpora zo strany štátu je taká, že môžeme povedať, že takmer žiadna. Toto všetko vlastne vytvára veľmi toxický mix, ktorý uvrháva mnohé ženy do rizika alebo priamo do chudoby a samozrejme to je enormným porušením ich ľudských práv. Toľko skrátenej teda podobe z Amnesty International. Viac detailov teda bude v materiáloch, ktoré sme vám zaslali. A teda veľmi stručne len prečítam také základné informácie, ktoré chceli poskytnúť organizácie Možnosť voľby a Sapling. V prípade možnosti voľby organizácia upozorňuje na dôležitosť ochrany reprodukčných práv a súvisiacej zdravotnej starostlivosti. Zabezpečenie reprodukčných práv je nevyhnutné na dosiahnutie skutočnej rovnosti a ľudských práv. Bez prístupu k antikoncepcii a bezpečnej interrupcii sa ženy a dievčatá dostávajú do neriešiteľných situácií a chudoby, pretože nemajú kontrolu nad vlastnými telami a životmi. Tento rok si viac ako ako počas iných rokov treba pripomenúť, že zabezpečenie reprodukčných práv je nevyhnutné na dosiahnutie skutočnej rovnosti a demokracie. Pokiaľ sa nemôžu ženy a dievčatá slobodne a zodpovedne rozhodovať o tom, či a kedy budú mať deti, nemajú kontrolu nad vlastným telom a životom. Na Slovensku je prístup k interrupcii doslova beh cez prekážky. Slovensko dlhodobo zlyháva pri zabezpečovaní reprodukčného zdravia a práv svojho obyvateľstva. Aj podľa medzinárodných rebríčkov Slovensko je naozaj na chvoste, ak sa bavíme o interrupčnej starostlivosti. A treba povedať, že mnohé prípady, ktoré priamo dokumentuje práve organizácia Možnosť voľby, ukazujú, že už nie je naozaj dôvod na niečo čakať, vajatať, stagnovať, ako to vidíme za posledné roky, ale naopak treba sa vybrať vpred a prostredníctvom ráznych krokov, ktoré naozaj zabezpečia bezpečnú a dostupnú interrupciu na celom území Slovenska. A treba zároveň poznamenať, že v prípade sexuálnych reprodukčných práv dnes čelíme mimoriadnej situácii. Tá situácia na Slovensku je veľmi kritická už dlhšie obdobie. Čo vidíme dnes a prečo tá situácia možno ešte mimoriadnejšia je, že aj ten tlak na medzinárodnej úrovni, čo súvisí samozrejme s nástupom administratívy Donalda Trumpa, tak tlak na obranu týchto ľudskoprávnych tém bude ešte väčší. Toľko za Možnosť voľby. Opäť viac informácií bude v tlačovej správe a v priloženom krátkom briefingu. A teda ešte za organizáciu Sapling v oblasti queer žien a transrodových žien teda špecificky. Organizácia Sapling odkazuje, že politici a političky sa práve queer ľudí snažia už roky umlčať. Presviečajú nás, že transrodoví ľudia, hlavne ženy, sú obrovskou hrozbou pre deti, mládež a vlastne všetkých. Preberajú antitrans naratívy, respektíve naratívy antirodového hnutia, ktoré sa šíri ako v EÚ, tak aj v USA ako požiar. Rozširujú o trans ľuďoch klamstvá, hoaxy, verbálne ich ponižujú. Pravda je však úplne niekde inde. Transrodové ženy sú aktuálne jednou z najviac diskriminovaných skupín našej spoločnosti. Sapling ďalej upozorňuje, že situácia na Slovensku je skutočne alarmujúca v kontexte aj čerstvých návrhov na zmenu ústavy, či už z dielne vládnej strany, Smeru SD, ale aj opozičného KDH. Tu vidíme, že ten apetít potláčať práva, vymazávať transrodové ženy z verejného diskurzu života a upierať im ich ľudské práva, ten apetít je tu naozaj veľký. A to, čo myslím na že dnes musíme povedať, je, že musíme spraviť všetko preto, aby sme tieto útoky odvrátili a aby sa Slovensko konečne vybralo na cestu budovania krajiny, ktorá tu je skutočne pre všetkých. Toľko teda za spomínané 3 organizácie a pozval by som teraz Dominiku Kardošovú z iniciatívy Inakost, aby povedala práve za spomínanú organizáciu, čo pri príležitosti MDŽ chcú zdôrazniť. Iniciatíva Inakost sa venuje problematike ochrany práv LGBTI plus ľudí. Organizácia vníma osobitne citlivo práva žien, ktoré sú príslušničkami tejto komunity. Od svojho vzniku sa na Inforadňu, ktorá je poradenským centrom iniciatívy Inakost, obratilo viac ako 2000 ľudí. Polovicu klientely
tvoria práve príslušníčky LGBTI plus komunity. Ženy, dievčatá alebo ich rodičia, ktorí zažívajú príkoria v rozmanitých životných situáciách. Ide o ženy rôzneho veku, postavenia či náboženstva. Čo ich všetky spája je to, že trpia preto, kým sú alebo koho ľúbia. Láska a svojbytnosť týchto žien je tým, čo ich robí zraniteľnými a ohrozenými. Do našej inforadne prichádzajú najmä lesby, transrodové ženy, ale aj bisexuálne ženy, ktoré čelia diskriminácii a nenávistným útokom na školách, na verejnosti, na pracovisku, na úradoch a inštitúciách. Týmto útokom však čelia aj v prostredí, od ktorého očakávajú pomoc a podporu, teda v rodine, partnerských či priateľských vzťahov. Častokrát je ich inakosť jediným dôvodom na to, aby sa im otočili chrbtom aj ich najbližší. Tieto útoky zanechávajú stopy na ich tele i duši, kvôli ktorým potrebujú pomoc v rôznych oblastiach poradenstva, akým je psychologické, sociálne alebo aj právne poradenstvo, či dokonca krízové intervencie, ak je ich život priamo ohrozený. Slovenská republika vo svojom aktuálnom programovom vyhlásení deklaruje, že rešpektuje spolužitie osôb rovnakého pohlavia a je pripravená riešiť praktické otázky súvisiace s ich životom v spoločnej domácnosti. Partnerky rovnakého pohlavia však naďalej nemôžu po sebe dediť, používať spoločné priezvisko, požívať rôzne finančné plnenia, či už úrazové dávky, vdovský príspevok alebo vziaci odčerku. V prípade, ak sa tieto ženy rozhodnú stať matkami, často odchádzajú do zahraničia, kde okrem kvalitnejšej a dostupnejšej zdravotnej starostlivosti obe matky nadobúdajú právne rodičovstvo k narodenému dieťaťu. Slovenská republika im tento status nepriznáva. LGBT plus ženy sa teda stávajú jednak obeťou neexistujúcej legislatívy, ako aj obeťou nenávistných útokov od spoločnosti, ktorá z nich robí zraniteľnú sociálnu skupinu. Tento stav je potrebné zmeniť a Slovensko musí zmeniť legislatívu tak, aby chránila právo na súkromný a rodinný život všetkých ľudí a žien bez ohľadu na ich rodovú identitu či romantickú príťažlivosť. Osobitne dôležitou témou, ktorou sa Inforadňa zaoberá posledný rok, je vážny zásah do práv transrodových žien. Stupňujúce sa, dehumanizujúce verbálne útoky na transrodové ženy a opakované snahy parlamentu a vlády obmedziť či dokonca úplne znemožniť právne tranzície zasahujú do práva na súkromný a rodinný život. Po absolvovaní medicínskej tranzície, ktorá je sama o sebe z dôvodu nedostatku poskytovateľstva a ďalších prekážok nesmierne problematická, čelia transrodové ženy na Slovensku problémom pri právnej tranzícii, čiže pri zmene osobných údajov na rodnom liste a v ostatných osobných dokumentoch. Viacerým transrodovým ženám matriky v minulosti v rozpore so zákonom o rodnom čísle, ako aj judikatúrou Európskeho súdu pre ľudské práva, odmietli vykonať zmenu dokladov. Viaceré transrodové ženy si tak svoje nové doklady po medicínskej tranzícii musia vybojovať jedine prostredníctvom súdov. Aktuálne navrhovaná novela ústava, ktorej prijatím by mohol štát tranzície výrazne obmedziť alebo úplne zakázať, by ich pritom mohla ohroziť ešte oveľa viac. Ďakujem. Ďakujeme pekne Dominike Kardošovej z iniciatívy Inakosť a rád by som teraz pozval Radu Mikšik z Intimity, aby povedala svoj vstup a upozornila na tie problémy, ktoré práve Intimita chce zdôrazniť pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Zároveň ešte malá drobnosť, ktorú som zabudol zmieniť, určite ste si všimli, máme pripnuté oranžové stužky, tak to je samozrejme z toho dôvodu, ako teda symbol boja proti rodovo podmienenému násiliu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vzťahová sexuálna výchova je kľúčový nástroj prevencie násilia, obťažovania a ďalších negatívnych javov. Jasne to potvrdzuje prax, jasne to potvrdzujú výskumy, vďaka ktorým vieme, že komplexné vzdelávanie v tejto oblasti znižuje riziko násilia, podporuje rešpekt k hraniciam ľudí a vedie k zodpovedným rozhodnutiam o vzťahoch. Organizácie ako napríklad, ale nie len WHO a UNESCO dlhodobo zdôrazňujú, že kvalitná vzťahová sexuálna výchova vedie k zníženiu rizikového správania. Je to vďaka tomu, že deti si postupne a vekovo primerane rozvíjajú vedomosti, zručnosti a aj postoje, vždy trojkombináciu týchto troch, o tom, čo je to bezpečie, kto sú dôveryhodné dospelé osoby, na ktoré sa môžu obrácať, čo sú hranice tela, aj ako tieto hranice komunikovať a uvedomiť si, že ich prekračovanie je ubližujúce.
Zároveň sa potrebujeme vážne začať zaoberať vzťahovou a sexuálnou výchovou, ktorá súvisí s online prostredím. Potrebujeme vzdelávanie, ktoré bude reflektovať potreby súčasnej a budúcej mládeže vo svete, ktorý sa naozaj neustále rýchlo mení. Pre túto mládež sú médiá prirodzenou súčasťou života, a to často od malička. Už dnes vieme, že denne sa pomocou mobilu pripája na internet viac než 70% slovenských detí a dospievajúcich. Približne 52% detí a dospievajúcich vo veku 11 až 17 rokov má skúsenosť so sextingom. So sexuálne explicitnými videami sa deti stretávajú už od 6 rokov, kedy na to zďaleka nie sú pripravené. Online svet zároveň prináša nové formy manipulácie, šikany, obťažovania a zneužívania, pričom deti a mladí ľudia sú najzraniteľnejšie skupiny. O to viac, ak ich v tomto svete nechávame bez vzdelania a bez podpory. Tu potrebujem zdôrazniť, že viac ako polovica rodičov nevie o negatívnej skúsenosti, ktorú malo dieťa v online prostredí. Podporu preto potrebujeme dávať aj rodičom, aj školám, pretože technológiám nezáleží na veku a online svet sa neustále posúva. V organizácii Intimita preto organizujeme okrem iných vzdelávacích aktivít aj Deň zdravých vzťahov. Tento rok sa vďaka nadácii Pontis zameriavame práve na bezpečie v online prostredí. Školy z celého Slovenska na rôznych stupňoch vzdelávania organizujú s našou podporou vzdelávanie o zdravom správaní vo vzťahoch v online aj offline svete. Ak chceme skutočnú prevenciu násilia, obťažovania, groomingu a ďalších negatívnych javov, potrebujeme kvalitné vzdelávanie o hraniciach, o súkromí, sebahodnote či vplyve médií na naše správanie, na naše vzťahy, na naše telá. Keď sa pozrieme na štatistiky týkajúce sa násilia, musí nám byť jasné, že toto vzdelávanie už dávno nie je otázka voľby, je to naša zodpovednosť. Doma pristupujeme k deťom na základe našich rozmanitých rodinných hodnôt, ktoré si zaslúžia rešpekt. V škole a svete sa tieto rozmanité prostredia ale prepájajú. Tie osobitosti sa stretávajú a učia sa vzájomnému rešpektu. Aj k svojim hraniciam. V tomto svete totiž žijeme spoločne. Veríme, že je v našom spoločnom záujme vytvárať pre deti a mládež taký svet, v ktorom budú v bezpečí a budú sa bezpečne voči iným ľuďom správať. Veríme, že je našim spoločným záujmom vytvárať pre deti a mládež svet, v ktorom má každý človek príležitosť od malička zažívať rešpekt, rovnosť, zdravie a bezpečie. Veríme, že tieto hodnoty sú pre nás všetkých spoločné. Na Medzinárodný deň žien nám všetkým želám, aby sme v sebe našli silu vytvárať svet, v ktorom si nemusíme bezpečie, rovnosť, rešpekt pre zraniteľné skupiny iba želať, ale aby sme mohli tento svet všetci spoločne žiť. Ďakujem. Ďakujeme pekne Rade Mikšík z Intimity a teraz by som rád pozval Ivu Želinskú z kolektívu Neon. Dobrý deň. Ja budem stručnejšia. Tie ženy, ktoré žili pred nami a vďaka ktorým dnes slávime, hovoríme o 8. marci ako dôstojnom sviatku, v ktorom si pripomíname to, že ženy nemali rovnaké práva a stále sú niekde odsúvané na okraj. Ak hovoríme o tom, že ale veď tu sme samé ženy, sme v rôznych profesiách, tak sa pozrime na ženy, ktoré nemajú ten silný hlas. Pozrieme sa napríklad niekde do štatistík, kde sa skrývajú tie diabolské čísla. Začneme starostlivosťou. Starostlivosť o deti. Je fajn, že 40% mužov už chodí na materskú dovolenku. Tá sa odvíja, alebo jej výška sa odvíja od ich príjmu. Ale koľko mužov chodí na rodičovskú dovolenku? Do toho závislého vzťahu, v ktorom dostávate iba dávku okolo 500 eur, v ktorom sa vám len veľmi ťažko započítava do dôchodku. Je to menej než 10%. Je to jednociferné číslo. Rovnako máme tisíce žien na Slovensku, ktoré vykonávajú starostlivosť. Starostlivosť o svoje znevýhodnené deti, ale aj o svojich rodičov, o manželových rodičov, rôznych ľudí. Viete, akým spôsobom sa počíta, alebo koľko žien a koľko mužov poberá opatrovateľský príspevok?
opäť sme na viac než 90% žien, ktoré sú poberateľkami dávky. To znamená, že sú fajn všetky zvyšovania dávky, ale sú to dávky, nie príležitosti. Sú to ženy, ktoré ostávajú v závislých vzťahoch, v závislom spôsobe života. To sú veľké veci, ktoré vychádzajú z malých informácií. A potom sú to ženy, ktoré zažívajú násilie a kde sa pozeráme na to, že systém ponúka nejakú špecializovanú pomoc, ale zároveň druhou rukou tlačí ženy opäť do závislých vzťahov. Stačí sa pozrieť na to, ako vyzerajú interné normy, ako vyzerajú spôsoby hodnotenia to, či žena je alebo nie je ohrozená násilím. Veľmi často to zistíme až vtedy, keď sa naozaj niečo stane. Veľmi často to vidíme práve na tom, keď si začíname žiadať od štátnych inštitúcií. No dobre, ale akým spôsobom postupujete? Akým spôsobom tie baby chránite? A v tej chvíli zistíme, že ľudia, ktorí to majú vykonávať, napríklad na odboroch sociálnych vecí a rodiny, majú k dispozícii interné normy z roku 2013. Rozumiete? Z 2013, ktoré hovoria o obetiach, prípadne tak trochu spoluobetiach, ale z pohľadu dieťaťa. To znamená, že ten systém vôbec nezachytil to, o čom hovorila Radka. Akým spôsobom sa ľudia správajú v online priestore, akým spôsobom vplýva drsný jazyk, akým spôsobom funguje tzv. Postseparačné násilie, to znamená, kedy ženy obete násilia utekajú z priestorov. Veľa vecí je v jazyku a v komunitách. O ženách treba hovoriť ako o ľuďoch, o ktorých sa veľmi často vo verejnom priestore nerozpráva taktne, nerozpráva sa o nich s úctou, naopak rozpráva sa o nich s dešpektom. Poslanci Národnej rady hovoria o tom, že si máme všimnúť, že sme snáď boli znásilnené, namiesto toho, aby hovorili o súhlase. Dôležití ľudia v spoločnosti hovoria o ženách ako o slabších. A to sa potom prenáša z tých vrchných poschodí nižšie. Ako hovoríme o ženách v komunitách, ako si ich všímame, ako sme ochotní im pomáhať, ako sme ochotní popisovať a nachádzať riešenia pre ich zlú situáciu. Ak máme hovoriť o niečom, tak hovoríme najmä o zmene paradigmy v komunikácii. V tom, aby sme sa k sebe začali správať jednoducho láskavo a s rešpektom. Aby sme začali vetrať témy, ktoré sú označované ako ženské témy. Už bez dešpektu, už bez toho, že je to nejaká vylúčená skupina, ale vo väzbe na to, akým spôsobom sa správajú inštitúcie, akým spôsobom sa správa štát prostredníctvom svojich ľudí a aké nástroje tým svojim ľuďom dáva. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme Žilinské z kolektívu Neon a uzavreli by sme to vstupom kolegyň z poradne pre občianske a ľudské práva z Košíc, Agatou Duchoňovou a Nastou Švaralovou, tak by som pozval. Nech sa páči. Ďakujeme za slovo. Poradňa pre občianske a ľudské práva sa venuje ochrane ľudských práv rómskej menšiny na Slovensku. K Medzinárodnému dňu žien by sme chceli poukázať na porušenia práv nás, rómskych žien na Slovensku. My, rómske ženy na Slovensku, naďalej čelíme viacnásobnej diskriminácii, ktorá sa prejavuje aj v oblasti zdravotnej starostlivosti o reprodukčné zdravie. V niektorých slovenských pôrodniciach sme segregované na tzv. Rómskych izbách. Ministerstvo zdravotníctva tento fakt dlhodobo ignoruje a ani v nemocniciach, ktoré má v
zriaďovateľskej pôsobnosti nepodniklo kroky k odstráneniu tejto nezákonnej praxe. Náš monitoring priamo v marginalizovaných rómskych komunitách ukazuje, že v niektorých lokalitách záchranná zdravotná služba opakovane nie je vysielaná k pôrodom našich rómskych žien. Mnohé naše rómske dievčatá navštevujú segregované školy, triedy, sú neoprávnené vzdelávané v špeciálnych školách alebo triedách pre žiakov s mentálnym znevýhodnením, čo im odopiera právo na kvalitné vzdelanie bez diskriminácie. Ženy a dievčatá žijúce v marginalizovaných rómskych komunitách často čelia chudobe, zlým životným podmienkám, environmentálnej záťaži, segregácii v bývaní, bez prístupu k pitnej vode. Je nevyhnutné, aby štát prijal opatrenia na zabezpečenie odstraňovania týchto foriem systémovej diskriminácie, aby sme aj my rómske ženy a dievčatá mali príležitosť žiť kvalitný život bez diskriminácie. Rómske ženy, ktoré boli v minulosti nezákonne sterilizované bez informovaného súhlasu. Už roky s podporou Poradne pre občianske a ľudské práva bojujeme za spravodlivosť a odškodnenie. Napriek tomu, že sa minulý rok, v novembri 2021, oficiálne ospravedlnila, zákon, ktorý by umožnil ich odškodniť, zatiaľ nebol v parlamente schválený. Napriek tomu poslanci hlasovali v jeseni minulého roku, však nebolo schválené. Ženy tak stále čakajú na spravodlivosť. Minister spravodlivosti Slovenskej republiky po výzve komisára Rady Európy pre ľudské práva minulý rok potvrdil, že vypravujú odškodňovací zákon. Je na čase, aby konečne vláda konala, predložila do parlamentu kvalitný zákon, ktorý umožní všetkým ženám, ktorý umožní odškodniť všetky poškodené ženy. Ďakujeme. Ďakujem pekne kolegyňam z Poradne pre občianske a ľudské práva. To je v zásade záver tlačovej konferencie. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme aj ľuďom, čo si možno tlačovú konferenciu pozreli cez livestream. My budeme pokračovať, ak budú nejaké individuálne otázky, ale predtým vypneme teda livestream, takže tam sa lúčime s diváctvom. A zároveň dovolte mi to ukončiť ešte slovami, že ako ste počuli,